internátne rozhlasové štúdio Revers. Jerž Revers. Jerž Revers. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. My sme pekné, my sme krásne, vôbec nie sme veľmi chudobné. My sme pekné, my sme krásne, hoci počúvame pieseň za drobné. Ani my, chlapi z Inťaku, nemáme tie piesne na háku, lebo my pekne do šoru hráme si ich cestou do baru. Reklama. Ak vám nestačí rádio Revers iba počúvať, môžete ho aj vidieť. Každú nedeľu pre vás pripravujeme vo V-klube diskotéku s určitým zameraním. Preto neváhajte a okrem toho, že nás počujete, príďte sa na nás pozrieť a popri tom si aj zatancujete. A o nedeľnú zábavu je postarané. Posloucháme parobku, jak to hotoríš, co? Autoreve. Toto boli nezrozumiteľné informácie. Svet je takýmito preplnený. Chcete im rozumieť? Čo preto robíte? Čítate knihy, pozeráte telku, učíte sa prednášky? Chyba. Najľahšie získané informácie sa dozviete jediným jednoduchým spôsobom. Zapnite si rádio Revers a počúvajte hudobné správy. Každý pondelok o 20. hodine sa na vás teším ja. A kto som ja? My name is Luca. Autoreve. Oj, ktože to tak pekne dneska hraje, deduško? A ktože vyhral, to ja neviem, ale viem, kto púšťa. DJ Ticho púšťa. Dneška je slucháce DJ Tichá a Maca. Another night with the DJ who gives you more of what you want. Stand back and take cover. Ladies and gentlemen, we have contact. It's one small step for man, one giant leap for mankind. This is the sound of Dance, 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 Best of Music. 10 najlepších hitov Rádia Revers. Jerž Revers. Jerž Revers. Dobrú noc.